jen troška, sekundu. Šéfko, možná troška? Děkujem. Můžete to aj vybít a já vás tam dám. Chutilo? Výborné. Teta, úsmej. Ďakujem. Tetula, možem troška? Ano, aj všetky, aj vás. Kvárte sa, že ste hladná.
Krásné počasí je dneska. Ano, máme tu straty nálezy. Každý rok bývajú straty nálezy a dneska nebudeme iní. Takže máme tu chalána, ktorý hľadá svoju mamičku. Ako sa voláš? Hľadáme Zuzanu Opálkovú, takže Zuzana Opálková, keď sa tu nachádzaš, tak synček, povedz, ako sa volá synček. Adam. A privítajme potleskom na pódiu Nikoletu Šurinovú! Shine.
to je